Zachy Krecku na dovolenku. Autistický program. Ozdravovací pobyt s laptou. Na mesto Delfina. Liečebne. Išne hágy. Pozri, tak sa tak teší, to je radosť. Čo to spraví? Mentálne postihnutý, ak majú radosť pičovi. Topí sa, koko tu ho zachrániť. Plavčík! To je voda, čo za? Čo mi povieš za? Koľko si platil? Čo tam je? Čo? Ne, nestihol. Zachyho spolubývajúci na pobyte. Tvoji ľudia. Zachyho kamoši. Už mesiac je zavretý v ústave. Výkon trestu za uchyláctvo, pozrieme sa na zadky. Alkoholizmu za uchyláctvo. Zachyho frajca. Toľká radosť, pozrite, tecky jak tri koláče. Mamkina, ona bublanina. Piča, a Freddy aj si jeho, tu je, Pierka aj si tancuje tu. Na.